Nachádzame sa v Maroku. Maroko leží na severozápadnom pobreží Afriky a je 9-krát väčšie ako Slovensko. Pred nami je 7 nocí, vyše 2000 km a viac ako 35 hodín strávených v aute. Toto je našich 8 dní v Maroku. Počera, my sme sa mali vyhnúť centrum. Ja som myslela, že my ideme tak po okraj mesta, lebo sme tak išli doteraz. No tak keby som si mal vybrať, tak ja si toto vôbec nevyberal, lebo toto je, vieš, ak sa mi potia ruky. Hneď po prilete do Fes si požičiavame auto. Po prvých kilometroch mi začína byť jasné, že šoferovanie v Maroku nebude sranda. Po 4 hodinách v aute sa ideme konečne ubytovať a prvé pocity sú zmiešané. Že ostaňte tam. No. Dobre. Yes, of course, it's open, if you want. Yes. Skôr, že to ani ľudia, jo. To zajtra bude jaký výhľadok. تبن ولسنان ابي ورا الحجاج مشاو عليا ورا بمحبتك رسول الله يا ربي ورا نمشي على كفوفي ديا ورا خليت خانتي خليت الجيران ابي ورا خليتكم بعزيز عليا ورا خليت اهلي خليت العشران ابي ورا تعال Keďže toho vždy chceme stihnúť čo najviac, musíme hneď na obed vyraziť južnejšie. Cesta nám trvá 7 hodín a k moru prichádzame opäť za tmy. Opäť nám robí problém nájsť lokáciu ubytovania. Radšej si nechávame poradiť od domácich. Staré centrum mesta, nazývané Medina, častokrát nie je dobre vyznačené ani v Google Maps. Artriat bord la mer. Oui, bien la mer. Malika. Keby nám neporadil. Nemôžeš čakať, že nájdeš všetko. A týbek v trafike sedí a hneď vie, on dojde tu kamoš. Čaká na nás. Great. And here is breakfast? Yes. Well, we have to take pictures together. Whoa. Yeah, selfie. That's for sure. Yeah. Nahráš to? Áno. Došli sme do hotela a zistili sme, že vlastne môžeme si tam dať čajík, môžeme si tam sadnúť, nehať tam veci. Kúpili sme si terasu a ide nás ubytovať úplne niekde do Krista proste. Dovedalo teda tak, že nejdeme do náhradného ubytovania niekde blízko toho, čo sme videli pred chvíľkou. For the way. I'm sorry? Save it. Oh yeah, we are just talking. Oh, okay. Yeah.
nakoniec nás nechali stať s tým, že je problém, že nemajú pre nás ono, lebo je chyba vlastne v... chyba v... bookingu. Áno. A... tak ideme niekam do nejakého random bytu v meste, že na nejaký sa môžeme vrátiť sem. Po skorom vstávaní a celom dni v aute sme sa tešili na pohodlné ubytko a oddych. Namiesto toho riešime presun do náhradného bytu na okraji mesta, pretože náš hotel je plný. Sedíme v aute domáceho, naše auto aj s vecami ostalo v Medine, pomaly si začíname myslieť, že nás ide uniesť. Aha, toto nejde otvoriť. Bráško, neviem ani otvoriť dvere. Došli sme do baráku, do ktorého som nevedel dostať typek asi 15 minút. Je to úplne, že 20 minút autom, alebo dobre 15 minút autom je to asi. A je to taký domček už na konci tejto štvrte, vílovej štvrte. Povedal nám, že teraz sa je zamknutá, zase sa nemôžeme dostať, ale zajtra, že tam môžeme ostať tam, kde sme pôvodne. Nič tam není na tej terase. Pokus o ubytovanie číslo 2 prebieha nasledovne. Stali sme do krásneho počasia, vhodného na hranie kanasty. Prišli sme naspäť po veľmi celkom dobrej noci, až na toľko plesne, to bolo celkom pohode. Sme došli do pôvodného miesta. A ideme sa pozrieť teda, že či sa nám podarí opäť dostať k tomu, čo bolo našim pôvodným zámerom. By si mohol robiť prezidentské voľby, kámo. Tak je. A to je to výmier. Došli proste veci vylutované. Everything goes in life. Is alive, already taken life. Easy. كيجيو على قبل لي طاجين ديولها اتس جود واكم برادر حتى نبيل كان بحال هكا حتى هو كنت نعطي الفطور ديالو نوض مع الصباح نفطرو نغسل ليه كيمشي لمدرستو بعدي najvtipnejšie na tom bolo, že nás ľúbili program na celý deň. V pláne malo byť večera, surfovanie a kopec ďalších vecí. Nakoniec sme si ale museli spraviť program sami.
Balíme veci a ideme ďalej. Začíname Maroku prichádzať na chuť. Vnímajúc rôznorodú krajinu sa presúvame do ďalšieho mesta. V Marade je známy Marakeš. Give your change. No, no. Take it. No. Give 200. No. Give. No. Okay, you 100. You are tell me 100. No, we go. We are students. Okay, you tell okay, me 100. No, she tell me 100. No. It's no good. Take it 100. Give 200. No. Sorry. She tell me 100. You are. No. Sorry, I didn't. She tell me 150. No. You sorry, are. I didn't want it. I didn't want it. No. This she is tell maximum. Me 100. No. Okay, take no. it. This is. No. Take it 100. This give okay. it 100. 10 euro. Okay. It's really bad. Beef or big nothing. Price. Okay. Nachádzame sa v Marakeši, kde sa nachádzame asi 5 minút. Prešli sme cez tie hlavné trhy, kde už stihla nejaká babenka popísať priateľke ruku. Zajčo si chcela vypýtať 300 dinárov, či je u nás 39. Dali sme nakoniec asi nejakých 60. Ďalej som sa snažil natáčať nejaké video, čo ďalšie typenky od nás to vypýtať 50, dal som 20, takže prvý dojem a aj celkový dojem z týchto trhov bude zlý, keďže každý vás to chce iba oškúbať o peniaze, vy ste pre nich iba chodiace bankovky, toto je môj dojem. Priznávame, že nás veľkosť krajiny zaskočila. Tentokrát sa presúvame do suchších častí Maroka. Čaká náš noc v púšti. خلي بلاصة فين تريح سكوادرا ايزي كلشي دابا بلو المايك كلشي باغي تيري فيه كيكونو ناسي كيكون فايق بلاصي غنديرها بشوية بشوية احتارف كلشي باغي Plánovanie tripu do púšte sme riešili na poslednú chvíľu. Vedeli sme, že prídeme už po tme na púšť, no bola to naša jediná možnosť, ako zažiť noc v púštnom tábore. Kvôli nedostatku času sme zvolili Zagoru a nie Merzugu. I would like to have two. Two? Mm-hmm. It's a very good one. Look, look. This is, I like this. I like this, yeah? Mm-hmm. But I have just 100. Is this 100? Well, look, you are paying the front price. Hello, everybody. My name is Mustafa. I am tour guide. Welcome to Morocco.
Morocco is very friendly country. It's rich about culture, nature, customer also. Hi, Patrick. Hi, Patrick. Bienvenue. Hello, I'm Simona. Bienvenue. Práve ideme od na teba z noci. And we have all traditional, you can find traditional of the Berber. This is the first people that living in Morocco. Spravili nám najbrutálnejší tažín, ktorý chutil brutálne čerstvo a myslím si, že všetci sme tak plní, že práve dojedáme pomaranč posypaný škoricou. Simple, ale strašne dobré to je. Keďže sme sa prišli večer, tak sme čakali, že tu uvidíme veľkú Sáharu. Nakoniec vidíme iba pár dún, čo nás neodradilo o to, aby sme si zobrali snowboard a išli jazdy. I'm lead homie, قرب لك شي اللي كان بعيد homie. بنت على داك شي اللي كان في ليد homie. تحت مع طارق وشي جاب شبيد homie. هينا ديما باغي بان شليد homie. وخا يبان لك نصغر خام كيد homie. مش باغي ديال بصح لي. هذا صورة تبي شلا باي بوجه ماوي. دماغي بحال نعيش وصرف صناعي جبت 2000 صرف لآنس بحيج ما بقينش الصرف صحابني وصلت هنا وانا غادي كنت منظر هلي ناضو جبت شي صرف دار كيف داعلك انا اندر قاتش حلال لفمكم كانوا مراكنا بحالكم رب قاع ما فات من هائل نحو الله ما شاف من حالتكم طلعوا شوية رجحت وانا في سحاب اسمع ما كيس حاش من عز ما كيف سحاب شهر مقوشة جوانات وطروفة عشتنا بصفوفة كومات ومقوصة قرعات وشطوفة عليان بالسيوفة غير زيدوا شوية لقدام زيدوا لقدام قدام قول ليه تلقوا لقدام تلقوا لقدام ضربوه قول ليه الراب هكاك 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 سير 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 تلقوا لقدام Naturel, eh? El marche naturel. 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 El banco naturel. El banco naturel. Vraciame sa do nášho východzieho bodu. Vraciame auto a na fest nám neostáva ani 24 hodín.
Fest patrí k najväčším a najvyhľadávanejším trhom s výrobcami a distribútormi kože na celom svete. Svojou kvalitou patrí k špičke až niekoľko storočí. Kožu z hôr stále znášajú do miest úzkými uličkami, spôsob aj suroviny na opracovanie kože je približne rovnaký, bohužiaľ tiež pracovné podmienky, v ktorých kožiari musia pracovať, ostali takmer nezmenené. Teraz to vyzerá veľce dobre.